Maturitný test z matematiky z roku 2019, úloha číslo 30. Daná je funkcia fx rovná sa 1 lomeno kosinus 2x. Určte jej definičný obor. Veľmi stručná, jasná úloha, kde si musíš uvedomiť istú skutočnosť. Čo je to definičný obor? To je prvá vec. A po druhé, čo s tým má ten zlomok, ktorý je daný ako daná funkcia? Tak si to napíšme sem. Máme funkciu fx, ktorá sa rovná 1 lomeno kosinus 2x. Teraz všetko je to v obrázku. Všetko je to o obrázku. Nebudem teraz rysovať asi celkom presne, pretože ide o princíp, nejde o to, že musíme hľadať nejaké konkrétne presné priesečníky a tak ďalej. Takže sa ospravedlňujem za výraznú nepresnosť a vlny a všetky tie veci, ktoré k nepresnosti patria. No, toto je os x, štandardne os y. Tu máme bod 0. A hovoríme o nejakých periodických funkciách, v tomto prípade je to kosinus. Takže skúsime si urobiť takúto vec. Tu budeme mať hodnotu pi, v dvojnásobnej vzdialenosti 2pi. Tu bude pi pol, to bude polovica z tohto pi. A tu bude 3pi pol. Tuto máme pi štvrť. 1, 2, 3 pi štvrť, 4, 5 pi štvrť, 6, 7 pi štvrť. To máme na štvrtinky rozdelený interval 0 až 2 pi. A teraz ako vyzerá štandardný kosinus? Štandardný kosinus, tu povedzme máme jednotku, tu máme minus jednotku, ide cez, minus, cez plus jednotku, potom pretina os x v pi pol. V minus jednotke je, alebo minus, hodnotu minus 1 nadobúda v hodnote pi. Potom pretina os x zase v 3 pi pol. A v 2 pi končí znovu v jednotke. Takže tá funkcia kosínus v štandardnom tvare vyzerá takto. A tak ďalej, ide ďalej na jednu aj druhú stranu. No, to ešte napíšeme, kosinus x. Keby sme mali túto funkciu kosinus x v menovateli, čiže nebolo by tu 2x, ale iba x, tak definičný obor by boli všetky reálne čísla, celá os x, lebo tá funkcia sa tiahne od minus nekonečná do plus nekonečná. Ale zároveň kosinus x by sa nesmel rovnať 0. To znamená, x by sa nesmelo rovnať pi pol, respektíve pi pol krát nejaké nepárne číslo, lebo tuto je 3 pi pol, v ďalšej hodnote, kde to pretína os x, toto je pi pol, 2 pi pol, v podstate 3 pi pol, toto je 4 pi pol, 5 pi pol. Čiže asi by to boli nejaké nepárne hodnoty 1 krát, 3 krát, 5 krát práve pi pol. Keby to bolo kosinus x. Ale keďže to nie je kosinus x, keď začneš uvažovať nad možnosťami v úlohe, nemáme to kosinus x, to znamená, nemáme to nepárny násobok pi pol, 1, 3, 5. Čiže určite to nebude Bčko, to by si mohol škrtnúť v úlohe, alebo nebrať do úvahy. Otázne to Cčko uvidíme. Nebude to ani Dčko, pretože nejaký násobok pi pol to určite nebude. V tomto prípade je to, povedzme, 1 pi pol, 2 pi pol, 3 pi pol, sú to všetky reálne čísla bez všetkých pi pol. To znamená, by to bolo bez tohto, bez tohto, bez tohto a tak ďalej.
No a ešte k krát pi. To asi tam tiež nebude. Dobre, ja totiž uvažujem takým spôsobom, že tým, že tú funkciu budeme upravovať a bude vyzerať inak, tak to people tam určite nebude. Inak by tam bolo pôvodne iba x. To je prvá vec. A druhá vec, prečo to nebude povedzme ani pi, je to, že táto dvojka zhusťuje vlny tej funkcie. Zhusťuje tej vlny tej funkcie. Takže ak ich zhusťuje, určite to nepôjde k pi, určite to nebude takto narastať, určite to bude takto sa zhusťovať, čiže tá perióda bude hustejšia alebo bude častejšie sa vyskytovať to opakovanie. Čiže nebudú to ani celé pi. Jediné, čo mi potom z toho vypadáva, je, že to môže byť možnosť A. Ale to uvidíme o chvíľku. To len ti ukazujem, ako dedukovať už z tohto, čo máš nakreslené. Čo si načrtol, povedzme, základnú funkciu a rozmýšľaš, kedy sa to môže a nemôže rovnať nule. Takže uvidíme, k čomu sa dopracujeme reálne. No dobre, ale ako vyzerá kosinus 2x? Keď si to urobíš do tabulky a zadáš si hodnoty, že ak napríklad v tomto prípade jedna z hodnot kosínus pi pol rovná sa nule, tak kosínus táto druhá dvakrát a čo sa musí rovnať nule, aby sme dostali vlastne ako keby to pi pol. No musí to byť v podstate pi štvrť. Lebo keď škrtneme dvojku a štvorku, dostaneme práve pi pol. Čiže ona musí prechádzať cez pi štvrť. Začína v jednotke. Hovorím blbosť. Nezačína jednotke. Kosinus. Áno, začína v jednotke. Lebo za x dosadím 0, takže hovorím správne. A kosinus 0 je 1, čiže začína v jednotke. Ide do pi štvrť, pretože to sme vynásobili to pi štvrť dvojkou, dostali sme vo vnútri pi pol, ako keby, a to je 0. Hej. Dobre, keď dosadíme pi pol, dostaneme pi, to znamená kosinus pi je 1. Čiže táto kosinus 2pi funkcia bude v jednotke tu. V minus jednotke, pardon. Potom ideme ďalej, dosadíme 3pi štvrť, zase získavame nulu. Dosadzujeme pi, získavame jednotku. Potom sa to zase začína vracať cez pi štvrť do minus jednotky v 3pi pol. Vracia sa to cez nulu, respektíve nulovú hodnotu cez 7pi štvrť a do jednotky sa to vracia znova v pi pol. Tie hodnoty získaš jednoduchým dosadením do funkcie kosinus za hodnotu kosinus 2x za hodnotu x. A v maturitnom teste na konci sa to nachádza tak trochu aj tu. Hej. Ale len základná funkcia kosinus. Kosinus x 0 je 1. Tu sú potom nejaké hodnoty pi šestín, pi štvrtín, pi tretín. A pi pol je 0, keď si všimneš. Hej. Základná funkcia. V 0 je 1, v pi pol 0. Ak si na to nevieš spomenúť a potrebuješ sa naštartovať, pozri sa do tejto tabulky. Ostatné veci si musíš zrátať. Máš kalkulačku, kde je kosinus asi sa dá vyrátať, tak to tam dosaď. Neboj sa to použiť. No dobre. Takže táto ružová funkcia je kosinus 2x. Všimni si takú vec, že koľkokrát je x pri danej funkcii kosinus, alebo aj sinus, v tomto prípade kosinus, toľko
period sa nachádza v 2pi. 1, 2. Dvakrát sa zopakuje vlastne celý cyklus hodnôt funkcie kosínus. Za 2pi. Za čas 2pi. Keď sa jednotková kružnica otočí dva razy okolo svojej osy, tak dostaneme sa po 2pi na x-ovej osi, ale zároveň dve periódy ubehnú. No, a teraz treba si všimnúť takú vec. Vypíšeme si hodnoty, kde tá ružová funkcia kosinus 2x pretína x-ovú os. Pi štvrť, 3pi štvrť, 5pi štvrť, 7pi štvrť. No, čo je konštantné v týchto jednotlivých bodoch? Konštantné je pi štvrť. Pi štvrť. Konštanta. Čiže pi štvrť je konštanta. Ale nejakým spôsobom ju násobíme pomocou trojky, peťky, sedmičky. Čo sú to? Tu je jednotka. Keď si uvedomiť, čo to je, sú to nepárne čísla. A ako nepárne číslo vyjadríme všeobecným zápisom? Tak, aby ten všeobecný zápis obsahoval premennú z celých čísel, no nepárne číslo napíšeme ako 2k plus 1, pričom k patrí z. Že? To je nepárne číslo. No tak vynásobme toto pi štvrť nejakým nepárnym číslom. Dokopy to dá 2k plus 1 krát pi lomeno 4. To sú hodnoty, kde nadobúda kosinus 2x 0. Ale my potrebujeme, aby tá 0 bola vylúčená z toho definičného oboru. Čiže z tohto definičný obor funkcie f sa bude rovnať všetkým reálnym číslam celej osy x, lebo tá funkcia sa tiahne po celej osi x, ale musíme odrátať množinu všetkých tých nulových bodov. Čiže 2k plus 1 krát pi lomeno 4, pričom to káčko patrí celým číslom. Ale toto nie je nič iné ako možnosť A. Takže dedukcia na začiatku bola správna. Je to možnosť A. A tu vybereš ako správnu v maturitnom teste.